mať nemá. Je to ľudský aj kocúrovsky neslušné. Ako ťa nazvem? Bobo 7892. Samoľúbosť je tvoje druhé meno, Bobo Bite. Takže ak pripojíme mikromaticu pod mikročip v sklone 182 stupňov, makroeliminujeme nanotrenie? Zničili ste Zem a teraz chcete lietať do vesmíru ako do Popradu? Úbohé tvory! Tí sú ľudiska, ča alergén. Hasta la vista. Malware, škodlivý kód, je takmer každá aplikácia či program, ktorý sa snaží vo vašich zariadeniach robiť záškodnú činnosť. Trojský kôň navonok predstiera, že je aplikácia či neškodný dokument a vyčkáva na prevzatie kontroly nad počítačom. Ransomware zablokuje vašu obrazovku alebo zašifruje vaše dáta a za ich odblokovanie útočníci žiadajú výkupné. Spyware prehľadáva vaše súbory a zbiera osobné údaje ako prihlasovacie mená či heslá k účtom. Tie odosiela na server útočníkov, ktorí ich následne speňažia. Bankový malware je zlodej vašich finančných informácií. Keylogger sleduje každé vaše ťuknutie do klávesnice a môže vám ukradnúť heslá a prístupové kódy. Základným protiliekom na škodlivý kód je pravidelná aktualizácia vašich programov, softvéru vašich zariadení, ich operačného systému a samozrejme aj vášho bezpečnostného softvéru. Napojil sa na USB kľúč, ktorý sme náhodou našli po koncerte. Zničím cicavce tohto karavanu. Utekaj! Napadol ho škodlivý kód Tesloheimer 748. Potrebuje tvrdý reset. Si niktož bez možnosti updateu. To odvolaj. Zachránim nás! Au! Moje kríže. Opravíme ťa, neboj sa. Nikdy. Aby ste sa pri útoku škodlivého kódu vyhli strate vašich dokumentov, mali by ste svoje dáta zálohovať. Pravidelne ich nahrávajte na bezpečnostný USB kľúč alebo zálohovací disk. Zálohovať ich môžete aj automaticky cez tzv. Cloudové služby, ukladanie dát na online úložiskách. Aby ste útokom predchádzali, vždy používajte silné heslá a viacfaktorovú autentifikáciu. Nikdy nezdieľajte svoje citlivé osobné údaje v e-mailoch, správach či online chatoch. Pri akomkoľvek podozrení na prítomnosť škodlivého kódu okamžite spustite kontrolu bezpečnostným softvérom. Myslíte na to, že kyberzločinci sú vo väčšine prípadov mimoriadne skúsení vývojári a boj s nimi zvádza práve váš bezpečnostný program. Pripravená? Nebude výboj 100 000 V na chudáka Rolanda priveľa. Dôveruješ mi? Akú mieru skepsy môžem prejaviť? Nulovú, som tvoj rodič. Do úkrytu! Čo som vyviedol, že som skončil na operačnom stole? Chcel si nás eliminovať, ale odpúšťame ti. Ja mám pred odpustením otázočku. Prečo ja podľa teba potrebujem update? No, ako by som ti to povedal.